Múdro sme sa prvý deň vydali do najsmutnejšieho miesta celého výletu a to je koncentračný tábor. Veľmi výborné rozhodnutie. Markové pocitové okienko v podaní knihy. Daj pocitové okienko. Daj dobrý pocit z toho mám. Nelúbia si toaletky. Daj mi toaleťa. Ak sa nevrátiš, budem musieť dokonca... Markové pocitové okienko v podaní To je Vlnx. okienko. Z tejto miestnosti. Pocit poviem na záver. Zatiaľ to nič príjemné nie je. Nie je to príjemné. Mysel pre mňa, že... Práve vidíte, ako sa Kika s Markom snažia roztočiť vlak, až kým neprídu na šokujúcu správu. Na tabuli práve môžete vidieť popis o krematóriu a plynových komorách, ktoré sa používali počas tejto vojny. Viac detailov k tomu nepoviem. A týmto sa nám skončil prvý a veľmi smutný deň. Na druhý deň nášho výletu sme sa rozhodli poprechádzať sa po starom meste a potom ísť na hrad Vavel. Kika obdivuje ručne vykovaný plot. Práve môžete vidieť minulé spomínaný hrad Vavel. Teraz nám hladko ukáže, ako sme chodili na hrade Vavel. Vládko, kam to hodíme? Do kostola. Do kościoła. Modlíme a pôjdeme obiedovať. Bardzo tak. Na hrade sme objavili aj malý Vatikán. A nakoniec sme dneškajší deň zakončili výletom v týchto autíčkach. Bohužiaľ, z tretieho dňa sa neuchovali zábery, pretože v jaskni bola veľká tma. Ja som si to neuvedomoval, takže z tretieho dňa zábery nemáme. Tak si aspoň užite posledný deň. Na posledný deň sme sa vybrali do železiárne vo Vítkoviciach v Čechách. Toto je väža, na ktorú neskôr polezieme. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. To je vchod na výťah do veže, kam sme vlastne všetci išli. Jubi! Girl, said you hallelujah. Girl, said you hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we... Takto sme pre zmenu chodili vo Vítkoviciach. Vieš, ak ide Bejkarčany? Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute.
Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Tuto vidíte oblečenie našich pracovníkov. Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show up. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. No a takto nám zazvonil zvonec a výletu je koniec.